Televízia, joj. Relácia Inkognito už dve sošky o tom má. Získa aj ďalšiu? Tak o tomto samozrejme rozhodujete vy, milí diváci. No my sme sa napriek tomu spýtali aj priamo moderátora Vlada Voštinára, ktorý je mimochodom tiež v nominácii. Minulý rok, tesne po prestížnom odovzdávaní cien Oto, sa takto tešil Vlado Voštinár zo sošky pre reláciu Inkognito. Je to perfektné. No samozrejme, je to ocenenie, ktoré je od divákov, to treba samozrejme povedať. To znamená, že môžem si teda namýšľať, že sa im Inkognito páči. A ak zahlasovali, tak vám veľmi pekne ďakujeme. A toto je samozrejme aj vaša soška. Ďakujeme veľmi pekne. A rovnako mal Vlado aj minulý rok nomináciu ako jeden z najlepších moderátorov zábavných programov. V mojom veku po toľkých rokoch je to naozaj že úžasný úspech. A teraz veľký skok o rok dopredu. A ešte dnes a zajtra môžete poslať aj vyhlas v ankete o to, tak relácii Inkognito, ako aj moderátorovi Vladovi. Tento rok je totiž opäť nominovaný aj on, aj relácia Inkognito. Priznávam, že nemám z toho až taký fetiš, ale to je také kacírske na druhej strane. My tú našu prácu robíme samozrejme preto, aby sa na to ľudia pozerali. A keď sa na to ľudia pozerajú a daj pán Bože, že teda to uznajú tým svojim hlasom, že sa im to celkom páči, tak jasné, že to poteší. Áno, teším sa. Ďakujem veľmi pekne za hlas. Nezabudnite, že vašu obľúbenú reláciu Inkognito môžete posunúť opäť na víťaznú priečku. Ešte dnes a zajtra. Erika Barkolová, Televízia JOJ. Niektorí herci sa do svojej úlohy vžijú až príliš. Herec známy zo seriálu Walking Dead to s rolou zombie prehnal a zachoval sa hanebne. Zaútočil na svoju priateľku. Čo nasledovalo, sa už dozviete na webe Topstar.